Počúvajte, moja obvodná lekárka, to je že svina. To je zlý človek, neochotná, zlá, nepríjemná na pacientov. Ja som bol naposledy na vyšetrení a medzi tým, ako mi sestrička merala tlak, tak moja lekárka vybavovala jednu pani pri dverách. Treba povedať, že tá pani bola že stará. Ale že starúčka, OK? Keby som ju mal popísať, tak poviem, že každá posteľ, do ktorej si lahne, bude tá smrteľná, OK? Dobre, OK. Ale ľúto mi jej bolo a počúvajte, lekárka moja akože išla do... Ja som vám povedala s týmto papierikom na rentgen a tento podpísaný z chirurgie dones. Jak toto môžete popliesť? Ja tak pozerám na tú lekárku, potom na tú tetu, ktorá mala evidentne zubnú protézu naopak. A hovorím si, neexistuje, aby toto teta zvládla. A lekárke potom nervy a hovorí, že viete čo, ja to vybavím za vás, normálne nadiktujte mi telefónne číslo. Pamätajte si svoje telefónne číslo, nadiktujte. A tá teta stojí v tých dverách a hovorí, že... Nula. A ostalo ticho. A ja si hovorím, to sedí. Priatelia, niekto na svete musel mať prvé telefónne číslo a keby ste ho videli... Keby ste ju videli, viete, že to bola ona. OK? Ona mala nulu, Vondračková jednotku a tak ďalej. Potom som prišiel na rady ja s vyšetrením a okrem toho, že mám mierne zvýšený tlak, som sa dozvedel aj názor svojej lekárky na vojnu na Ukrajine, čo je akože zbytočná konverzácia. Počúvate, a poviem vám, nebol to progresívny názor. Dobre? Jediná modro-žltá vec v jej ordinácii bol reklamný leták na Teraflu. Môže byť tak. Ale počúvate, išla akože nekompromisne normálne, že USA nám klame a manipuluje nás, Zelenský je jeden vojnový štvač a Ukrajinci si za to môžu sami. Ty tam sedíš, nemôžeš nič povedať, lebo máš špachtlovú... A potom sa naklonila ku mne a hovorí mi, že môžem vám povedať, čo si naozaj myslím? Ja hovorím, nie, prosím, čo príde po tomto, zík, hajlau, čo urobíš? Nie. Ale pokračovala a hovorí, že ja vám poviem tak, Rusko si treba vážiť a keby nám takto vtrhli na Slovensko, aj by som to privítala. No. Ona má svoju noriku, chápem. A ja na ňu pozerám, priateľe, a hovorím si, že toto je dosť odvážny názor na niekoho, kto má na dverách kapslokom napísané neklopať. Toto trepeš. Rúba. Ale ako hovorím, nie všetci lekári sú zlí, ale toto je extrém. A hlavne by bolo ľúto tej starej pani kurník. Nemôžeme tým seniorom a dôchodcom spríjemniť. To sú posledné roky ich života, vieš čo myslím? Správame sa slušne ku ním, zase slušne. A ja už by som normálne ľuďom v takomto veku nepredpisoval kamo lieky, ale drogy. Reálne, priateľe, normálne je podľa mňa, že najlepší čas na experimentovanie s drogami je dôchodcovský vek. Lebo čo tam už máš čo stratiť? Vieš čo myslím? Však zamyslite sa nad tým. Ja si myslím, že starí ľudia drogujú niektorí. Ja preto nechodím ku svojej starej mame na návštevu neohlasený. Lebo sorry, ja nechcem, príde babi, ahoj, a ona v strede vodného bonga. Suseda Betka už sfajčená, pozerá spoza tej záclony. Priateľe, keď ste si niekedy hovorili, čo tie babky toľko kúkajú z okna? Sú sfajčené jak svíňa, kámo, to je... Vieš, aký námot? Sfajčené. A babky podľa mňa húlia. Myslím si, že hej, detkovia neviem, ale babky húlia zaručene, preto je tam vždycky toľko jedla, preto... Ty, čo mali, vedia, hej. Preto je tam vždycky toľko jedla, preto oni nevnímajú čas tak, ako ide. Ty sa po 4 hodinách postaviš, babi, idem. Však si teraz prišiel.